Toto je druhý vlog. Co máme veci? My sme na tento koncert veľmi pripravení. Pripravili sme si server. Ďalší server. Pointa tohto bola, že veľa vecí. Veľa vecí na koncert. Ukazujeme im, že jak to majú robiť. Pripravte si bič alebo remeň a proste... Ja to si budem nosiť, ale nechcelo som to teraz. Closest gays robia všetko okrem držania si ruk. To je Purkyň. Purkyň bol český biológ. To je to zelenina? Český biológ. Vlog materiál. Ty nemáš byť ten spočený. Ja sám však to cítim. Ale Fletcher bol proste úplne... Úplne v pohode, kamo. Mrož. I just wanna be different. We hit the ceiling. Kam ideme? Popeyes o 2:30. A kto ti ho dovolil? David mi ho dovolil. A kto za ňom zaplatí? David za ňom zaplatí. Počkaj, čo? Toto podstupujeme pri koncertoch. Že Sašo? Daj nejaké vyjadrenie. Kde budeme dneska hrať koncert? Povedz mi. Akože, wow. Tam budeme hrať koncert dneska. Koncert bol taký dobrý, že ľudia tak silno tancovali a spievali, že nič nenatočili. Hlásime sa po koncerte v Obecním dúme. Toto je všetko, plus ďalšie veci, čo prenášame. Poklica je 2:30 v noci. Mne sa už nechce. Pokračujte rovno smer Studeň, Rakonice, Smíchov, Pokračujte v Letisko. ceste my Yeah, I know it's right, but like I'm fucked up.